vynikajúci, jednoduchý, prenosný, štýlový. Zariadenie Ventong verzia 1 začína novú éru zdravia a wellness. Kombinuje 1000-ročnú čínsku tradičnú a tepelnú terapiu s najmodernejšou modernou technológiou. Začínajúc od akupunktúrnych bodov na nohách, spája meridiány po celom tele, aby poskytlo komplexnú ochranu ľudského zdravia. Zariadenie Ventong verzia 1 predefinuje tepelnú terapiu, posilňuje bunky vášho tela, vyžaruje teplo zvnútra von. Energetický panel Ventong, vybavený vstavaným vysokotechnologickým generátorom energetických vln, vyžaruje teplo z dola nahor, zvnútra von, dosahuje celé telo, zvyšuje tepelnú energiu tela. Vyhrievací pás, využívajúci technológiu ďalekého infračerveného žiarenia, preniká hlboko do telesných tkaní, ponúka jemné a nepretržité teplo, urýchľuje krvný obeh a pomáha zmierniť svalovú únavu a zlepšiť flexibilitu. Panel s červenem a modrým svetlom s funkciami červeného a modrého svetla. Červené svetlo preniká podkožne, zvyšuje metabolizmus. Modré svetlo poskytuje antibakteriálne a protizápalové účinky. Tiež pridáva funkcie červeného a modrého svetla na chodidlách pre kombinovanú starostlivosť. Funkcia plazmy vytvára prostredie s vysokou koncentráciou energie kladných a záporných nábojov na ničenie a inhibíciu baktérií. Tiež čistí vzduch a robí ho sviežým a príjemným. Špeciálny vodivé gel ponúka vynikajúcu vodivosť pre lepšiu účinnosť. Inteligentné rozhranie, ľahko ovládateľné, veľký pedál na nohy, pripravený na okamžité použitie. Kompaktný a vkusný, prenosný pre zážitok. Tieto tri komponenty spolupracujú na poskytovaní celotelovej tepelnej terapie, revitalizujú energiu a posilňujú imunitu. Z tepla, z lásky, inteligentná pohoda, teplá ochrana